akože občas ho mám, hej, teraz, aby sa za televíznymi obrazovkami niekto ako si nedával facepalm. Mám ho, bojujem s tým, mám ho častejšie, ale nepovažujem to ako keby za nejakú... Vieš, kedy si som mala taký pocit výhry, že ale som ti to ukázala tak... Smoothie z pekla a Aneta Kratochvílová. Začíná další díl Smoothie z pekla a mým dnešním hostem je Nikita Jankovičová. Vítám tě tady, ahoj. Ahoj Anet, zdravím ťa. Dneska nebude smoothie z pekla. Ja som pripravená zodpovedať všetky tvoje otázky a s důstojnosťou mě vlastnou odísť. Jo? Hele, říká to tady většina lidí, když sem jako přijde a nastoupí a říká, já ti zodpovím všechno. A minule jsme tady třeba měli Adelu, Aisi Buchtu, s kterou jsem měl rozhovor, ta řekla, já ti řeknu všechno. A taky to nevyšlo. Aha. A ty si zjišťovala nějaké kompro? No to většinou tak se jako zkouším projet všechno, co jde a na co by se šlo zeptat, co může být vlastně nepříjemný. Ale většinou to není o tom, že by to bylo nepříjemný říct tobě, ale problém je ten, že nechci říct něco o někom dalším. A nebo aby se někdo nenaštval. Ale tak ja rozmýšľam, ja mám podcast o vzťahoch a sexe. Tam už sme prezradili, ja teda menej ako kolega, ale stále mám pocit, že dosť. Tak ja si vychutnám aspoň tú jednu kavičku a potom, aby som sa pripravila na toto olivový háj. No mám pro tebe jako několik otázek. Většina samozřejmě dělána tak, aby se ti nechtělo odpovídat. Mám tady taky hromadu dobrot, od sledů až po pikao, takže... Akože samostatne by som si dala všetko z toho zatiaľ. Jasně. Jo? A máme tady i takhle vodu, protože samozřejmě potřebujeme to něčeho smíchat a ono to s tou vodou je lepší. Jasné. Dobre. Tak jdem na to. Koľko je tých otázok? Kolem 20. 20. Dobre. Tak mami, prepač. Tak pojďme na první. Tak jo. Kdo je z vás podle tebe větší profík v podcastu? Jestli ty nebo Vítek? No ja, to je jednoznačné. Toto sú tie ťažké otázky. To je takový na odlehčení. Jasné, na odlehčení. Myslím si, že ja, ale samozrejme treba definovať, že v akom smere, lebo Vítek je samozrejme profík zase v iných veciach, ale podľa mňa tá otázka tam, kam smeruje, že kto je taký štruktúrovanejší, kto tomu dáva možno nejakú väčšiu informačnú alebo edukatívnu hodnotu, tak tam hrám podľa mňa prím ja a Vítek zase samozrejme do toho dáva tie iné atributy, ktoré z toho robia ten zábavný celok, ale toto sa ozaj nehambím povedať to, my máme takto rozdelené, takže pohode. Jaká vlastnosť je na Vítkovi nejvíc rozčiluje? Ježiš, na toto som sa pripravovala. Najlepšia, najhoršia vlastnosť, to som vedela, že príde. Najhoršia vlastnosť Vítkova je, že niekedy povie, že príde za 15 minút a príde za hodinu a pol, alebo že príde neskôr, potom to dá na 15 minút, potom je z toho hodina a pol. Ale ja som sa vlastne tomu prispôsobila a zatiaľ si robím iné projekty, preto tak dobre prosperujú tie iné projekty. Mám na ne dosť času aj v dní, keď si myslím, že celý deň strávime nad podcastom. A to většinou dělají ženský, že říkají, že už jdu, ale přitom mají ještě hodinu před sebou. Anet, tieto genderové stereotypy však. No nie, ako poznám to trochu doma, ale my sme doma dve ženy, tak ponúkalo by sa, že budeme vlastne čakať obe, ale čakám ja, takže vidíš, niekedy to proste neplatí. No ja som taká tá poriadna, alles in Ordnung. Jo. Tak ono, kdybyste obě byli jako furt chodili pozdě, jak se možná nikdy nesetkáte. Vlastne. Áno, keby som chodila vtedy, keď Vítek povie, že za 15 minút, tak sa pravdepodobne nesetkáme, ale ja som vlastne furt v štúdiu, lebo potrebujem svoj monitor, svoju myšku, ja mám proste rada také tie... Vieš, ja som bola niekedy v minulom živote podľa mňa colník, že ja potrebujem tie isté veci robiť vlastne dokola a baví ma to. Na tých istých zariadeniach. Tak teď se přesuneme na peníze, které občas bývají téma, který způsobí nějakou dobrotu. Za ako najmenej by som išla moderovať maturitný ples? To si sa chcela spýtať? Ty úplně ne, ale vlastně zjistila jsem v rámci moderování plesů, že ty částky, které si jako různě říkají moderátoři, jsou úplně jako odlišný. Že někdo říká pár tisíc, někdo se pohybuje už jako v řádech desítek tisíc. Aha, já si myslela, že všetci se pohybujeme v rádoch desítek. Ne, jakože jsou i právě ty, co třeba jdou jako ty po tu desítku ideš. A ty pak vypadáš jako ten... A to si treba spraviť prieskum trhu. Já řeknu za dvojku. Ja ťa to naučím. No tak čo, tak povedz penízky, no. Takže, koľko som zarábala v Refresheri? Ne. Tahle otázka se týká, kolik ti zhruba vydělá jedno to vystoupení v rámci vaší tour. Jestli to tak zhruba dokážeš odhadnout. No, a keď nedokážem, tak sa lejú rybičky? Tak ale to je lišiačina. Tak to není, že by som nechcela, to je, že neviem. Koľko? Ale i na to já sázím. Dobre, a môžem použiť telefón? Můžeš. Dobre. Zavolat. Ne, ja si to idem vypočítať, hej. Tak predpokladám, dám si tu normálne kalkulačku. Jeden lístok náš stojí 350 korún. Pred predplatiteľov na Hero
.co/láska, samozrejme menej, ale počítajme, že je tam napríklad 80 ľudí, hej, tak zarobíme na tom 28 000 plus nejakí partneri, tak to môže vyšplhať, čo ja viem, na 50, 60 deleno 2 je nejakých 25, plus si ešte platí tak 20 000. A tam není žádný, jakože třeba to místo vezme nějaký peníze? Jakože platí se pro nájem místa? No niekde áno, niekde nie. Tak som ti dala radšej tú väčšiu čiastku, aby som sa, vieš, trochu vysla. Že to je ako hustiárna. No ale záleží to, presne. Ako ďaleko ideš, či si platíš hotel. Jo. Teraz máme akože partnerov, tu sa môžu hovoriť partneri, či? Jo. Že napríklad cestujeme z auto pod baba, ktorí normálne olepili auto, takže sme proste frajeri, vieš, na D1. Naposledy sme išli z Ostravy do Prahy 7 hodín, to bolo výborné, takže oni mali vlastne dlhšiu reklamu. Spíme so slevomatom a niekedy platíme nám, niekedy nie, no a potom ešte míňame niečo na afterky, ale k tomu asi bude smerovať nejaká otázka. Tak, teď si vem do ruky telefon a ukáž poslední 5 smazaných fotek. No, to ťa sklamem, pretože ja som včera editovala reelko a musela som si zmazať aj zmazané, aby som mala miesto. Ale počkaj, pozriem pre istotu. A tak aspoň vyváznej z nejaké otázky. Hele, i dobre, to je čo? risk. I to je risk Dobre. Přesuneme se na tvůj vztah. Kdo z vás... Otvorená kniha, priatelia. Zatím jo. Kdo z vás ve vztahu má častěji poslední slovo? Jestli ty, nebo Katarína? Ja, ale snažím sa ho nemať, pretože jedna vec je, to už som sa naučila, už mám 33 rokov, už mi pár vzťahov stroskotalo a myslím si, že mi stroskotalo aj na tom, že ja niekedy viem mať posledné slovo a viem ho dať ako v Game of Thrones. Vieš, že bez akejkoľvek emócie ešte si nasadím tú korunu a vy všetci si proste poklakajte a ja z vás urobím rytierov. Že mám taký ten vibe, taký ten Rhaenyra vibe. Takže pravdepodobne mám posledné slovo ja, ale snažím sa ho nemať preto, lebo nemyslím si, že keď ja vyhrám ako keby nejakú hádku, alebo keď mám posledné slovo, tak je to dobré pre vzťah. A to, čo sa snažím v tomto vzťahu robiť, pozdravujem ťa, Katarínka, je, že snažím sa, aby vydržal celý život a nemyslím si, že proste takéto čiastkové výhry na vojenskom poli robia dobré tomu vzťahu celkovo. Takže akože občas ho mám, hej, teraz, aby sa za televíznymi obrazovkami niekto ako si nedával facepalm. Mám ho, bojujem s tým, mám ho častejšie, ale nepovažujem to ako keby za nejakú... Vieš, kedy si som mala taký pocit výhry, že ale som ti to ukázala, tak ja som vyhrala. Ale teraz mám skôr taký pocit, že tak povedala som si to posledné slovo a vidím, aká je smutná. Že nie je to asi úplne dobré, no. Já jsem slyšela zajímavou věc, možná to bylo v nějakém rozhovoru, kde jako nějaká paní říkala, že se často hádali doma kvůli tomu, že jeden něco neudělal nebo něco takového. A pak byl jeden den, kdy ona ráno vstala a v koupelně byl něco rozbitý. Mám pocit, že taková ta dóza na kartáčky, keramická, že byla na zemi rozbitá. A že její manžel, ona byla večer v práci, takže přijela pozdě, všimla si to až ráno a manžel byl celý večer doma, ale byl s 2 dětma a měl toho hodně. A ona ráno si řekla, tak jo, buď teď na něj můžu nastoupit, takže to tady nechal, a jestli si dělá srandu, anebo můžu zapřemýšlet nad tím, jestli toho neměl hodně, co děti, jestli jako nešel spát úplně urvanej a akorát si jako vyhraju to, že mu řeknu, jo, tak ty jsi to udělala, teď pojď jako bejžový důkaz. A vlastně to nechala bejt a říkala si, a to bylo ideální. No presne to je ten princíp, že buď ako keby je tvojou prioritou naplňať ten vzťah alebo svoje vlastné ego. A väčšinou, keď naplňaš svoje vlastné ego, tak ten vzťah potom veľmi rýchlo proste umiera a ty ležíš medzi dverami a plačeš 3 mesiace a spomínaš na tie pekné chvíle, lebo tak funguje proste spomínanie na vzťah. No. Jo. Takže tomu by som sa rada vyhla a snažím sa, aby vždy vyhral ten vzťah, alebo Katarína a až potom ja. Taká to ja som. Hele, já se to taky snažím, ale někdy třeba pak udělám to, že si zamumlám ještě něco při odchodu, jakože něco řeknu, aby to tak trošku slyšel, ale ne. No, to je podľa mňa najhoršie, že už lepšie je potom ako fakt si sadnúť a povedať, tak to si robíš zo mňa srandu, vieš, lebo niektoré veci, ako na niektorých veciach záleží, tak nehovoríme si, že nie, vieš, jo. Že ako otvorená komunikácia, no. My máme doma třeba slovo hruška. A hruška znamená, že když se chýlí ta hádka někam, kam nemá a směřuje do výšin, kdy už to začne být zlý, tak jeden řekne to slovo a v tu chvíli se musí zmrknout. Ale představ si někdy situaci, kdy ty seš v té ráži a máš spousta věcí, co chceš ještě říct a ten druhý to řekne a ty to musíš všechno bolknout. Tak tu chvíli já občas dělám jako, že to ještě chceš říct. Že ty už to máš na jazyku a potrebuješ to. My máme väčšinou akože také slovo, že zmija, ale to nie je safe word. To je, že keď to padne, tak už vieme, že už sme tak vyhrotené, že každá ďalšia vec v tej hádke vlastne už nesmeruje k riešeniu, ale iba k uražaniu. Takže keď prídu hadíky na pretras, tak to už je zle. Tak. Byla jsi někdy ve vztahu nevěrná? Ježiš Mária.
To je kameň úrazu, no. Akože ja som bola takmer vo všetkých neverná. No, je to ako hrozné, fakt. Ale ja sa to nehambím povedať práve preto, že už to všetci vedia. Jasne. A preto mi to robí problém aj v tomto vzťahu, že Kataríne sa potom často sníva približne tak 3-krát do týždňa, že ju podvádzam, lebo my sme to na začiatku ako keby riešili, to sú presne tie otázky, ktorých odpovede nechceš poznať, ale nevieš o tom, lebo sa dozvieš niečo, čo nechceš. Tak sme sa tak ako pýtali na tých bývalých, lebo však si nad vecou, si taká ako zamilovaná. A vlastne mám pocit, že tie príbehy, ktoré som jej povedala, v nej ostali a že sa teraz bojí, že sa niečo eventuálne môže udiať. Nemôže, lebo už som zistila, že je to otázka rozhodnutia, že to nie je otázka chtíča. Ale bola som, pretože ja som si to tak vtedy vysvetlila, že som bola dobrodružnej povahy, že to nebolo, že by mi niečo chýbalo, ale proste taká tá mladosť, vieš? Taký ten, nie že by som teraz bola stará, ale taký ten elán, ktorý je nad to rácio, že proste máš pocit, že to potrebuješ zažiť. A ja mám, ako aj tak spätne by som povedala, že možno som to potrebovala zažiť a už to teraz zažívať nepotrebujem. No a potom som mala také medziobdobie, keď som nechcela toho človeka podvádzať, ale napríklad podviedol on mňa, tak som bola taká, že no tak ako to treba vrátiť, ne? Alebo čo? Tak vtedy som ešte a už teraz nie. Tak to je častá věc, podle mě, že jako ten člověk má potřebu to oplatit. Ono to většinou nepomůže, si myslím, Vůbec. Nic to neudělá, ale Vůbec. tak jako... Vôbec. To normálne tá radosť trvá, že ty viac máš ten koitus ako tú radosť. Vieš, že ten koitus máš, čo ja viem, 6 minút, v tom bare si, čo ja viem, 2 hodiny a potom tá radosť je 3 sekundy a potom máš len výčitky. To je strašné. Jo. Lebo nemáš ani tú morálnu výhodu už. Jo. Neoplatí sa to. A můj kámoš řekl jednou dobrou větu, že nestojí mu za to zkazit třeba 5 let vztahu za jeho minutu. Jakože nestojí mu minuta za těch 5 let. Tak, jaký byl tvůj důvod odchodu z Refresheru? To sú... Naopak, Aneta, veľmi rada odpoviem na tvoje otázky. Výborne si pripravila, ďakujem. Môj dôvod odchodu z Refresheru, bolo ich viacero, ale také dva najčastejšie sa ako keby zišli, že podľa mňa ten Refresher, tak ako sa formoval, chcel ísť inou cestou, ako ja som chcela, aby išiel a nebola som v tom Refresheri sama. Boli tam aj nejakí majitelia, nejakí vlastníci a nejaký iný manažment. A často sme sa dostávali do situácií, kedy ja som mala na veci ako keby iný pohľad, snažila som sa nejak o tom diskutovať. Aj sme diskutovali, že tá diskusia bola vlastne veľmi pragmatická a taká, aká by mala podľa mňa byť. A často sme sa ale dostali k nejakému výsledku, s ktorým ja som nebola úplne komfortná. Ale napriek tomu, že som nebola, tak bola ako keby moja exekutívna úloha tie veci vykonať. Tak boli vykonané, ale proste raz sa zobudíš, že je to veľmi podobné ako v tom vzťahu, že vo vzťahu sa niekedy snažíš ako keby vymyslieť nejaký spôsob, že poďme to robiť inak, skúsme to inak, vymyslíš nejaké výlety, vymyslíš niečo. A jedno ráno sa zobudíš a povieš si, ale ja už nemám čo vyskúšať. Ja už neviem, čo by som ako keby vymyslela. A toto sa mne v Refresheri vlastne spojilo s tým, že som mala strašne veľa nesplnených túžob iných kariérnych. Že zatiaľ, čo ako keby jedna z tých priorit klesala, tak tá druhá stúpala. A keď sa dostali, vieš, že sa tá ich rola ako keby vymenila, tak som mala pocit, že to je to správne, ale nie len pre mňa, ale aj pre ten Refresher, lebo proste smeroval inám. A vôbec nechcem hodnočiť, že či ako do lepších vôd alebo do horších vôd, ale ja si myslím, že aj ten Refresher si zaslúži mať tam človeka, ktorý bude tie veci robiť tak, ako si praje ako keby vedenie, alebo aj ten kolektív vo všeobecnosti. Tak sa mi to zdalo také najférovejšie a musím povedať takto spätne, že mám pocit, že to bolo urobené vo veľmi správny čas, lebo vlastne tak vnútri seba som cítila, že ja už by som nevedela vymyslieť nič iné, ďalšie, lepšie pre ten Refresher a nemala som z toho žiadne výčitky. Že som si vždycky myslela, ja keď som tam prišla, tak to bola taká malá kancelária, tam sedeli 3 ľudia, čo na mňa tak pozerali spoza monitorov a vlastne sa to niekam ako keby vyvinulo, vieš. A nemala som také výčitky potom, že ešte som mala skúsiť toto a niečo obkúkaš možno inde, niečo sa spraví, niečo sa nespraví, že vlastne som odišla fakt čistým svedomím a myslela som si, že to bude hrozná dráma aj pre mňa vnútorne, čo ja som bez Refresheru a vieš, že opúšťam aj takú tú manažérskú ako keby polohu vyslovene, ale vlastne to bolo s totálne čistým svedomím aj voči mne, aj voči tým ľuďom, aj voči tej firme a som rada za to, čo sa podarilo a presne keby som si to naplánovala, tak to neplánujem lepšie. Ešte to bolo aj, že totálne vlastne, že 5 rokov a 2 mesiace, úplne jak v rozprávke, keď otočíš list, vieš, a tam máš tú prvú veľkú nakreslenú kapitálku a ideme ďalej a vlastne som s tým spokojná. Ako sa to urobilo, aj tak držím im palce strašne. Ještě se podíváme na moderátory Refresheru, který ty si pamatuješ a vlastně pro tebe byly jako nějaký, se kterým si pracovala. Ty si bola najlepšia.
Tak, dobrý, otázka další. Počkaj, ja si aspoň chytím tú Majku, keď to nebudem jesť, aby som aspoň mala s tým nejaký styk. Vieš, tak z toho ma tam trochu. Klidně si pomečkej. Kdo ti moderátorsky bavil nejmíň? Nejmíň? Rozmýšľam aj z tých starých. Oldschoolerov. Stará garda. Kto ma bavil nejmíň? Vieš, kto ma bavil nejmíň? Asi Dom Skywalker ma bavil nejmíň. A bavil ma nejmíň preto, lebo som mala strašné očakávania od toho, aké strašné lifestyleové diamanty tam vykrešeme, ale vlastne sa to ako keby nepodarilo. Že skôr, neviem, či moderátorsky to poviem, ale poviem to, že moje očakávania versus to, aká rola potom jeho bola v tom Refresheri, tak z toho som bola taká najviac, že škoda, no. Že ma to vlastne tak mrzelo. Ale teď už tam nic netočí, ne? No on tam bol práve že strašne krátko, že nám sa podľa mňa nie úplne dobre podarilo to nastaviť, že to není len ako... Ja. Pozdravujem ťa, Dominik, ty si ako skvelý človek, hej, ale... No nepodarilo sa nám proste vytvoriť to, čo sme plánovali s ním vytvoriť. Tak z toho som bola sklamaná, no. No a kdo tě naopak bavil nejvíc ze všech? Nejvíc? To má dlouho, podle mě, ne? Nejvíc, kdo ma bavil? Nejvíc, kdo ma bavil? To je těžší, než do nejmíň. No, tak mne sa páči, veľa ľuďom to nevyhovuje, a veľa ľuďom to vyhovuje, ja som jedna z tých, ktorým to vyhovuje. Mne sa páči ten štýl, taký ten minimalistický, ktorý moderuje Krištof Králik. A mne sa aj páči, že on sa ako keby nerehoce na každej blbosti, vieš? On sa zasmeje, keď mu niečo smiešné, zadurdí sa, keď mu nie je niečo smiešné. Vlastne je taký, že nikam sa, neviem to taký reporterský štýl, že by sa niekam ako vyslovene tlačil, ale proste v pokoji si nájde, že je to vlastne také pokojné minimalistické moderovanie. Ale no, veľa ľudí to napríklad v tej Rúži slovenskej teraz kritizuje, že je to také strojené, ale ja to vnímam skôr cez to, že je to minimalizmus. Tak neviem, kto má pravdu. A mne sa to ako keby páči, že mám rada také neukričané moderovanie, také nemusíš furt hulákať, furt na seba upozorňovať. Ale na druhej strane páči sa mi aj to, čo robí napríklad Vítek. A on práve taký ukričaný trochu je. Ale on robí formáty, kde sa to ako keby trochu hodí, vieš, že on je vlastne rovnako zaujímavým partnerom toho, koho napríklad anketuje, lebo vie vymysleť rovnako dobrú reakciu, ako je tá odpoveď. Tak to strašne záleží aj na tom formáte. Tak baví ma, veľa ľudí ma tam bavilo, no. No, Krištof vlastně je pravda, že byl takový jako bezemoční celou dobu, ale mě, dokud to někdo neřekl, tak mi to jako nevadilo. Mně to vlastně přišlo, že to tak jako pasuje, že on je ten, co tam přijde, neprojeví emoce vůči holkám, prostě je takový jako, že mi to sedělo, že ne, že by něco holky řekla, aby se tam smál, což by nedávalo smysl, když má být ten úplne ako odosobnený od tých ženských. No a ja to mám rada aj v divadle napríklad. V divadle na rozdiel od filmového hrania máš také ako viac, vieš, aj viac gestikuluješ, aj viac máš make-up, viac máš všetko. Alebo aj vo filme napríklad, že keď niekto dokáže vykresať srandu iba z toho, však to je presne ten príklad toho House of Dragon, o ktorom sme sa bavili, že tam tá Rhaenyra, tak ona, že keby si spočítala jej mimické nejaké pohyby, tak ich zase nie je tak veľa, ale tú emóciu, čo z toho dokáže, to je, pozdravujem ťa, Rhaenyra, Emma d'Arcy. Jakou slabinu si podle tebe měla jako šéf největší? Ježiš Mária, samé dobré otázky. Ďakujem. Toto je prosím vás asi formát pre mňa, som zistila. Slabiny, tak tých bolo strašne veľa. Slabiny. Niekedy som bola taký akože veľký robotko. V zmysle, že ja som strašne sa snažila, aby všetko bolo na poriadku, aby sme mali všetky tabulky dobré, aby všetky doklady boli dobré. A niekedy som zabudala, že okolo mňa chodia ľudia, ktorí možno potrebujú buď nejakú podporu, alebo proste len taký, akože nejaký small talk, iba tam chvíľu byť ako keby s nimi. Že stále ma hnalo, že som bola taká niekedy strašne formálna. Niekedy viac, niekedy menej. Ale musela som sa do toho vyslovene, ako to povedať, vyslovene som sa do toho musela tak sama ako keby vložiť. Pretože som vedela, že tí ľudia to potrebujú, ale pre mňa oveľa prirodzenejšie je, že musíme mať najprv všetko túto na poriadku, lebo keď príde daňová kontrola, tak to bude väčší problém ako to, že je niekto smutný v kuchynke, vieš. Ale ja chápem, že je to treba, chápala som to aj vtedy, ale robí sa mi to ťažko, keď viem, že tam ešte čaká strašne veľa takých tých finančných, formálnych, investorských, neviem akých úloh. Tak to je moja určite veľká slabina. A niektorí ľudia podľa mňa majú aj pocit, že som bola hrozne chladná. To sa opäť tak ako stretáva aj v tých vzťahoch.
aj v tej práci trochu, ale nie je to chladná. To je môj výraz, ako keď sa sústredím, že ľudia majú prvého pol roka pocit, že ich tajne ako bodnem vidličkou do ladviny, ale to je, že ja sa sústredím, hej, že ja sa koncentrujem na niečo. Tak určite aj taký ten nejaký výraz, že v tomto som asi trochu ako Krištof, že kým mi niečo naozaj není smiešne, tak ja sa nezasmiem. Aj keď viem, že je to vhodné, vieš, že by to možno podporilo tú atmosféru. No a určite ľudia mali pocit, že som strašne tvrdá a prísna, akože nad nejaký štandard. A tak to bolo preto, že sme začínali ako keby v troch a chceli sme vybudovať niečo, že ja som mala tú víziu z toho Slovenska, lebo som videla, ako ten refresher na Slovensku vyrastol. Môžem pokračovať do nekonečna, chceš, ale tento formát má asi svoje limity časové, ne? Hele, ako podľa mňa je to v pohode. Určite viem povedať viac svojich chýb ako dobrých vlastností. Lebo taká som povaha. Ale je pravda teda, že já když jsem tě viděla jako takový to jedno z prvních setkání, jednak si pamatuju, když jsem dělala kamerovky a ty jsi tam přišla a vlastně s celou měla úplně jako poker face. No nechcela jsem tě vyrušovat svým výrazom. Já jsem tak říkala, ty bláho, tak ta mě tady nechce. A potom vím, že když jsem tě párkrát potkala, tak jsem měla jako respekt. Že to vypadalo, že vlastně pokaždé, když tě vidím, tak ty mě nerada vidíš. A jsem si říkala, tak to je v pohodě, nemám mě ráda, já to zvládnu. Čo povie. A pritom, aký dobrý trip sme mali v Dubaji. Však to sme boli na jednej izbe dokonca. Jo. No? Takže vlastně je to vtipný, ale takhle zpětně, jako si říkám, že přesně, že pak to podle mě vnímalo víc, lidí si říkají, jo, Nikita je drsná, ale pak, když jsem si s tou povídala úplně normálně, jak jsem si uvědomila, že ne, ale ten poker face byl minimálne na těch kamerovkách, tak tam to chápem, no. Ale ja som není ten typ, ktorý príde do kolektívu a teraz je všetkými obľúbený, že fakt si ľudia ako takto držia radšej tie ladviny, vieš, keď som za nimi a tak sa obzerajú. Ale po pol roku, ak to tam je, taký nejaký vibe, lebo však nemusí byť zase úplne s každým, tak sa to väčšinou prejaví a už som proste líbling, no. Ale chvíľku to trvá. Taká som. Stalo sa niekdy, že si v refreshu niekomu nadržovala? Vědomě, nevědomě? Jo, dúfam, že nie. Ja som si na to dávala strašný pozor, lebo veľa ľudí malo pocit, že nadržujem Vítkovi. Ale práve, že naopak si myslím, že som na ňo bola, a to by mohol skôr on povedať, ale myslím si, že aj on to cítil, že som na ňo bola prísnejšia práve ako na ostatných. Pretože iní ľudia mali pocit, že tým, že robíme spolu podcast, že my sme best friends, ale my sme není best friends. Ja ho mám veľmi rada, my spolu veľmi úzko spolupracujeme aj teraz. Tak konec koncov na afterkách tejto tour sa nedá s niekým nezblížiť, myslím vo všetkej počestnosti, ale proste zažívaš spolu veci, ako keby, vieš, že aj tie cesty, aj tie vystúpenia, aj všetky tie srandy okolo. Dúfam, že som nenadržovala nikomu. Tak v tom je práve tá výhoda tej formálnosti, že keď si urobíš dobrú tú prípravu a stráviš nad tým ten čas a proste podumáš si, čo je ten čas, ktorý obetuješ práve skrz možno tie kávičky a tie obedy s tými ľuďmi, tak práve som mala dobrú východzú pozíciu, aby sme si nedržovali, ale hlavne ja už som potom mala na starosti iba stredný manažment, tak tam bolo viac ľudí a spoliehala som sa na to, že oni nenadržujú nikomu v tom kolektíve. Takže keby som mala niekomu že nadržovať alebo nenadržovať medzi proste 30-40 ľuďmi, tak to už je ťažké. Ale keď máš na starosti to jedno oddelenie, tak na to sa podľa mňa dá spoľahnúť. No a v tom strednom manažmente tak jasné, že máš ľudí ako keby niektorých viac rád a niektorých menej. Ale zase to na druhú stranu vyrovnáva s tým, že niekoho považuješ za schopnejšieho, ako v rámci toho skillsetu, a niekoho za menej, vieš, že dúfam, že nie. Až mi preskočil hlas. Nie. Ty jsi zmínila ty afterparty, tak moja otázka je, jestli se někdy stalo, že tebe nebo Vítka se někdo snažil zbalit. Zbaliť? Teraz myslíš z posluchačov alebo z tých stripterok? Z posluchačů. A fanoušku. No, asi nie. Oni tam väčšinou totižto... Ne, nemám ten pocit. Naozaj som nič také nezaznamenala. Oni tam niekedy chodia aj v páre na tie afterky, takže to by bolo ako keby blbé. Ale hlavne my tie afterky máme také dynamické. Že my síce si sadneme potom, dáme si nejaký drink, alko, nealko, alebo proste, že sa niekam ide. Ale my väčšinou, aby to nebolo len také, že tak my sme prišli na meet and greet, lebo proste za také hviezdy sa nepovažujeme, tak my chceme, aby si z toho niečo ako keby odnesli, že je to taká extenzia vlastne toho podcastu, že my vždycky vymyslíme nejaké anketové otázky a ide sa proste dokola okolo toho stále. Takže skôr je to také diskusné. Tak ak sa ma niekto snažil zbaliť, tak prosím vás, ja som není som dostatočne empatická na to, aby som to ako vypozorovala. Hej? Takže možno ak takúto budete mať takýto chtič, treba mi to oznámiť, lebo ja nie som schopná to zaznamenať. Ale nemyslím si. Vítek na to má radar
a on by mi to určite povedal, lebo on si z toho, ako by si z toho rád urobil samozrejme srandičku. No a teď otázka, kterou jste sama zmínila ty. Jaký byl v Refresheru tvůj plat? To už si sama naťukla na začátku. No tak to nemôžem povedať, lebo máme nejakú endáčku a chápem, že za to budem trpieť a kľudne si dám nejaké olivky, ale keď sa to nezmieša s ničím tie olivky, tak to podľa mňa bude v pohode. Hele, blbý je, že vybírat si nemůžeš. Aha. Vybírám já. Dobre. Takže tam deci sojovky, hej? Počkej. No jasně, my se musí na sardinky, protože ty jsou tady jako novinka. Keby ste mi to ešte zmiešali s maslom a išla by som si pre chlebík, tak ja som vlastne spokojná aj s tým. Pozri, ja som zo Slovenska, ja už som si to ako zle v živote zažila, ja už som tu spokojná, tu máme sardinky. Že oni s tou vodou, já nevím, no, jestli to bude úplně ňamka. No ale tak na druhou stranu vždycky to beru, že ty ryby jsou z části bílkoviny. A je to v oleji alebo vo vlastnej šťave? Je to v oleji. A tak všetky tam dáš? A je to ve vlastním oleji. Olej? Len olej mi dá. Normálne tak na tom šetrí, že mi dá len ten olej z tých sardiniek. Ne, to Honza si rád vždycky vychutnává tyhle ty záležitosti. Ja si to pochutnám na tom a pôjdem domov. Já doufám, že třeba Katerinu uvidíš až za tak 5 hodin. Víš, že jako vyčistí si zuby tak 10krát a bude to pryč. Fuj. Já vždycky mám jako vlastně ale fuj, takovou... normálne rybičky, tak... No ale jako jedou. No a keby som bola vegetariánka, tak čo urobíš? Tak ti dám něco jiného. Ale já jsem věděla, že nejsi, protože si pamatuju fotky burgeru, takže jsem věděla, že... Protože díky tobě jsem šla tenkrát do Burgermana. Normálne ste ich tam dali celé, hej? Dobre. Ja sa teším, ale ty pôjdeš aj ku mne na rozhovor, tak ja sa ti budem revanšovať. Dobre? Tiež vymyslím takú špeciálnu akciu, že vlastne ako... Nikto pohostenie ešte nemal v mojom podcaste, ale... Partner nejaký... Olomoucké syrečky, partner tohto podcastu. Áno. Fuj, já nikdy tady zrovna je kolega, který nedávno tady jsme měli syrečky a on se mě ptal, jestli si to může dát, že už to nebudeme potřebovat, když jsme to otevřeli. Říkám, jo, tak si dej. A vzal mě to jako kolečko a kousnul do toho, jak do bebe sušenky. A úplně nechápu. Ale to jsem ti neměla říkat. No nic. A to si mala pripravenú túto otázku, či to som ti napovedala? To jsem měla připravený. Aspoň musím mať výčitky. Tak poďme ďalej. Ohodnoť Vítka jako moderátora od 1 do 10. A myslíš v našom podcaste alebo vo všeobecnosti? Spíš všeobecně. Já totiž koukám na podcasty tak trošku, jakože ten člověk je moderátor, ale ne kompletní. Beru to tak, že... To si aj ja hovorím niekedy, že nie je kompletný. že věřím tomu, že protože podcast nemusí dělat jenom moderátor, může to dělat absolutně člověk, co to nikdy nedělal. Však už aj robí dneska podcast každý, ne? Proto to neříkám, že to je jako komplet moderátor. Áno. Takže čo, v podcaste či všeobecne? Všeobecne. Všeobecne 7,5. Mám to aj nejak okomentovať? Můžeš. Ja si myslím, že to budeš muset pak komentovat. Jasné, no tak na niektoré formáty, mne by sa na niektoré formáty, ale to je proste on, hej, že tým je on špeciálny, ale ja, ak to hodnotím ako diváčka, nie teraz ako, preto som sa pýtala, že či ako kolegyňa v podcaste, lebo ako kolegyni v podcaste by som dala oveľa viac, pretože mne vyhovuje, že je vlastne veľmi iný a viem, že aj našim posluchačom to vyhovuje, ale ja ako divák niekedy by som si niektoré veci možno odpustila, v zmysle ako, že nezachádzala by som možno až do takých krajností v zmysle nejakého nekorektného humoru. Možno to je jeden bodík, teda potom skákanie občas do reči, ale tak v tom podcaste opäť, že inak by som to ohodnotila, lebo tam si skáčeme obaja. A toho polbodíka ešte niekedy za také, že je niekedy na mňa prepáč, tak ako viac okričaný. Ale pozerám to aj tak, lebo ho mám rada. Takže si pozriem každú anketku. Kdo z tvých hostů v pořadu Space by Nikita tě zatím bavil nejmíň? Ty kokos. Dobre, no. Dobre, vedela by som na to odpovedať. Ale na toto nebudem odpovedať, lebo to by bolo fakt nefér, takže si prosím nejakú Majku do toho, alebo čo mi tam... Já bych tam možná dala tu česnekovou, protože to je takovej... Ježíš, sardinky cesnakov. Akorát som včera hovorila Kataríne, že nemohla by si mi proste dať do mixeru vody, sardinky a nejaký cesnak. Mám na to strašnú chuť. A ona, to zrovna nemáme, ale no, možná to nemáme, zajtra bude tady. Presne mi hovorila, že možno zajtra sa ti splní sen. Už stop. Jo, teď už možná stačí. Ja budem mať žlčníkový záchvat. Ja volám doktorke. Odvezte ma do nemocnici, bo odpadnem. Ale kdyby som měla a měla vysvětlovat, co si jedla, tak by to bylo složitý.
No, není to zase až také zložité. Je to voda, sardinky a majonéza. Je to veľmi jednoduché, len je to hnusné. Ale my se ani neptali proč. Dobře. Hele, blížíme se do finále, což je dobrý. Rozmýšľam, či som niekoho nemohla povedať, ale asi ne. Ne, to by bolo nefér. Možná je to lepší. Já jsem totiž věděla, že v rámci jako budoucnosti je lepší to jako neříct. No aj v rámci minulosti je to lepšie. Vo všeobecnosti je to lepšie neříct, by som povedala. Další otázka je ohledně ještě pořadu. Kolik ti stojí výroba jednoho dílu? No ja mám kolegu, ja v tom není som sama, takže ja mám kolegu, ktorý sa stará o to, aby sa to natočilo, aby sa to postrihalo. Takže môže ma stať aj nič. A môže ma stať aj, že si prenajmeme napríklad štúdio, že mám externého ako keby kameramana, tak ma môže stať okolo 4-5 tisíc českých korún. Chcela som si dať olivky inak, ale tak povedala som ti už, keď to bolo také jednoduché. Udělala jsi někdy Kataríně žádlivou scénu? A pokud jo, tak proč? Ježiš, spravila, to sa rada podelím. My na začiatku vzťahu, ja poviem aj ten podnik, dúfam, že ten pán sa v tom nájde. My sme mali kedysi kancelárie na Kamenickej, na Letnej. A bola tam... Ako? Jsem si říkala, že to nebylo v Kobře. V Kobře sme mali potom večer kancelárie, ale chodevali sme tam niekedy cez deň na kávičku do Pilot Café. A ja som potom zistila, keď som sa dala dokopy s Katarínou, že tam ako chodieva občas aj ona. A evidentne si ju tam vyhliadol nejaký čašník, ktorý si myslel, že majú, teda dúfam, že len on to myslel, že majú spolu ako lepší kamarátsky vzťah, ako mali. Aspoň tak mi to bolo povedané, hej, teraz hovorím tú verejnú verziu. A my sme odchádzali na nejaký výlet. A on sa s ňou, akože končila mu nejaká smena, on sa s ňou prišiel rozlúčiť a dal jej pusu tuto ako keby na spánok a odišiel. A už v tej dobe to bola moja priateľka a ja som bola úplne, že ja som odletela normálne na Neptún, tam som sa 3-krát otočila, ešte tam vzadu, čo není vidno, tá zadná strana Neptúnu, tam som si poplakala a vrátila som sa nasratá naspäť. Strašne ma to vtedy ako keby rozohnilo, že čo si to dovoluje proste cudzej žene dávať proste pusu na spánok. Vlastne Katarína sa tiež tvárila, že ako nemajú taký vzťah, aby si mohli dávať ako pusy na prelom proste hairline. Ale vlastne ona zmrzla, vieš, to je taký ten aj pri znásilnení alebo pri niečom, čo sa ti Dominik Vršanský má s Irenou Pavláskovou takú skúsenosť, alebo proste pri nejakej veci, ktorá sa ti stane a nechceš, aby sa ti diala, že zmrzneš niekedy. A Katarína trochu zmrzla, lebo ju to prekvapilo, šokovalo. On ten človek už kým stihneš nejak zareagovať, bol preč. A ja som bola strašne nasratá, kým sme išli do tých Adršpachov. Vieš, celú tú cestu som bola, tak to som urobila scénu, no. Lebo tak to chápu. Ale tak to je pochopiteľné. No. To chápu. Normálne až... Zase je to... Ja poviem do Pilot Café sa pozrieť, že či tam ešte robí nejaké flat whitey. Jedna z posledních otázek je, aby si ohodnotila moderátory podle talentu. Dobre. Jan Bican, pak Anna Kautská. Kautská, pardon. A Kateř. Ty kokos, podľa talentu. A mám začať čím? Najhorším? Jak chceš. Tak začnem, že od najlepšieho po najhoršieho a hodnotíme talent. Nie výsledný produkt, ale podľa mňa, že kto je najviac ako keby talentovaný. Ešte raz povedz, Kautská. Kateř a Honza Bican. No to sú zrovna podľa mňa traja ľudia, ktorí to majú fakt ako vymakané. Nechcem povedať, že teda nie ste talentovaní, hej, ale proste talent je pre mňa niečo, čo proste prirodzene máš v sebe a keď máš tú príležitosť, tak sa ti to veľmi ľahko ako keby zapne. Ale ja som videla aj Annu, ako začínala, aj vlastne Kateř už bola v nejakom zábehu a aj vlastne tak povedala by som, že Honza napriek tomu, že to není ako keby jeho jediný job, je taký najväčší ako keby naturál a že z toho svojho talentu sa nepotrebuje ako keby niekam posúvať, lebo tiež je taký minimalista. Takže poviem, že Honza je najviac talentovaný. Potom poviem Kateř a potom poviem Annu. A Anna, ja ťa pozdravujem, pretože mám pocit, že si sa od toho tvojho primárneho talentu vlastne posunula ako keby najviac, že to bolo proste vydreté. Dobre som to zaobalila, však? Dávam tam tie atribúty, všetko. Takto so zložitím, že nikto vlastne nechápe, že či som ho zdisovala alebo pochválila. Jo. No už mi dajte tie sardinky, už som smedná. Už máš poslední 2 úkoly. Úkoly? No, vlastně jo. Ukázat posledních 5 smazaných fotek. No, ne to smazaných. Smazaných ne, pardon, to jsem řekla špatně. Já jsem chtěla říct posledních 5 screenů. Screenu? Přehodila jsem si otázky. Dobre, snímky, obrazovky. Tam už jsme prošli. Ty kokos, no dobre, no. No a tak toto je, tak kam to mám ukázať? Tady takhle. Tak toto som si len fotila, aby som vedela
aké písmo mám dať do Rilka, lebo Rilka väčšinou robí výtek, tak aby som si to vedela dať. Toto som si fotila, to je druhá. To bol ten benchmark, podľa ktorého som vypozorovala to písmo, takže... Jasne. Takže Anet zatiaľ však. V pohode. Toto je nová Katarína kolegyňa a ocenila som, aký extenzívny branding si dala na LinkedIn. Pozdravujem ťa, Nela Špechtnerová, ona bude rada. Dobre? Lebo ako vidíme, že ten branding naozaj už jedne tetovačku, že by si ešte dala na lice. Už je to celé inak obrandované, takže zdravíme aj do Darwin and the Machines. Potom ja som si odfotila, všetky sú z LinkedIn, aj tieto screenshoty Ektora, pretože sa objavil na LinkedIne a on tam hovorí, říkam ABC, chtej slyšet jen XYZ, pretože ja mám nikita.xyz, tak to som si screenshotla, lebo s ním chcem rozhovor. Takže pozdravujeme aj Marka. A to potom chcem dať do toho rozhovoru. A toto som si odfotila poslednú infusku Natur. Tak. Já jsem mimochodem na těch infuzí byla taky a pak jsem zjistila, že člověk musí, je to jako logický, ale musí vypít fakt hodně vody potom, aby si tím vlastně tak trošku neponičil ledviny. Vlastně. Že to je jakoby skvělý, ale zároveň to taky může být to, že ti to udělá strašnou No záleží, že či máš to aj ten fyziologický roztok, alebo dostávala som aj takú, akože menej tam toho bolo to také viacej farebné. Sú rôzne. Vieš, že sú také aj po konzultácii s doktorom, doktorkou, tak tie majú samozrejme iné zloženie, sú aj také vyslovene vitaminové. Mne sa pri tej prvej spravilo zle, ale nie preto, že som málo pila potom, ale že som veľa pila večer predtým. Takže mala som taký rýchly pokles tlaku, ale nakoniec sme to zvládli. No a na závěr mě zajímá poslední lež, klidně nějaká hezká, co si Kataríně řekla. Lež? No tak tomu sa snažím vyhýbať. Tak počkaj, tak poslední lež. Nějaká drobná. Drobná lež. Já jsem říct, že třeba už jdeš, ale ty chodíš včas, takže tam možná nebyla. Ja sa to snažím práve, tie veľké sa snažím nerobiť z princípu, vieš, a tie malé sa nesnažím robiť preto, lebo si hovorím, má to zmysel, že na čo? Ale tak lež. No tak naposledy ona si dala trochu ako zväčšiť pery. Tam fakt to bolo ako také trochu, nebolo to veľmi pekné tie prvé 3 dni, lebo tam mala vyslovene, že modriny. A pýtala sa ma, že či je to ako... či to vyzerá v pohode, alebo z tej modriny veľké, tak som jej povedala, že to ako vyzerá v pohode, že sú veľmi maličké. A mala vlastne celé modré rty, ale tak to je taká nuda, ty kokos, normálne sa za seba hambím, že sa dala tu. Radšej by som si tam hodila nejaké olivy, popravde. Jako můžeš tam na záver dát olivy, jestli chceš. Asi ne, nechajte si na iného hostia, nech sa to neotvára zbytočne, ale normálne nie som spokojná ani s touto odpoveďou, vieš, že... A tak to stačí, jakože vlastne je to milosrdná lež, ale lež to je. No, nevyzeralo to moc pekne, no. Ale je strašne spokojná s tými perami, normálne sa z toho teším. Ale boli to jak blázon. To ja som vôbec nevedela, že je to také... Ja som si dala baby botox, lebo som robila s docentom Nešťakom rozhovor, tak hovorím, keď už som tu, ne, tak vyber niečo, nejakú procedúrku. A bolo to výborné, lebo má takú vybračnú vec, že ti to rozvibruje tú kožu a fakt to neboli. Takže to bolo